Tak presne toto na Kubínskej nezažiješ, ale môžeš tu zažiť toto. Čau a vítaj pri ďalšom dieli mojej série Tip na lyžovačku, kde vám ukazujem strediska na Slovensku, ktoré stoja za to navštíviť s rodinou aj kamošmi. Tentokrát sme si užili Kubínsku s balíkov Zima 360 a ak využiješ môj zľavový kód, možno bude tvoj príbeh podobný. Kubínska hola patrí medzi jedno z najkrajších stredísk na Slovensku, široké svahy, krásne výhľady na Oravu a trate, ktoré si užije celá rodina. Či už idete pohodové oblúky, alebo si chcete aj dynamickejšiu jazdu, tu si každý nájde svoje tempo. Obed sme si dali v srdcovke priamo na svahu a využili sme zľavy v digitálnej karte Team Kubínska, ktorú si vie každý zdarma nainštalovať a registrovať. Na turistickej zjazdovke sme mali šťastie na čerstvý sneh, takže podmienky boli naozaj parádne. Veľká výhoda balíka Zima 360 je Fast Pass, samostatný turniket, vďaka ktorému ideš na lanovku prioritne a máš ho zahrnutý už v cene ubytovania, žiadne dlhé čakania a viac času na svahu. Kubínska ponúka trate pre začiatočníkov aj pokročilých, detský vlek, lyžiarsku školu a výhľady, ktoré sa neopozerajú. My sme si dali niekoľko jazd za sebou a presne toto je ten typ lyžovačky, kedy sa nechceš pozerať na hodinky. Deti sa smejú a sú šťastné, ty si dáš svoje tempo a celý deň plyne tak prirodzene, že ani nevieš ako a je večer. A tu presne aj pokračujeme, veľkým zážitkom je aj večerné lyžovanie, osvetlený svah, pokojnejšia atmosféra a pocit, že máš kopec skoro len pre seba. Za mňa jedno z najväčších plusov Kubínskej. A či sa nám chcelo odísť na hotel, to už vás nechám tipovať v komentároch. Bývali sme v hoteli Park v Dolnom Kubíne, ktorý je vzdialený len 10 minút autom od zjazdovky. Hotel má detský kútik, dvojpodlažné wellness s bazénom, výrivkou, má párnu, fínsku a infrasávnu, knajpov, kúpeľ a v rámci polpenzie nás čakali bufetové raňajky aj večere a musím povedať, jedlo bolo naozaj vynikajúce. Po večeri padne vhod aj bowling. Balík Zima 360 ponúka ubytovanie v 3 hoteloch, Hotel Park, kde sme boli aj my, ako môžete vidieť zábery z našej izby, Hotel Green, ktorý sa nachádza priamo pod zjazdovkou, alebo Hotel Kultúra. V balíku je aj vstup do Aquarelax Dolný Kubín, ktorý je ideálny na regeneráciu po lyžovaní alebo ako program pre deti a pre tatinkov, ktorí sa chcú tobogánovať. Aby toho nebolo málo, súčasťou balíka je aj vstup na Oravský hrad, historický klenot Oravy, vzdialený len pár minút od hotela. Prejsť sa jeho nádvorím, výjsť na vyhliadku a spojiť lyžovačku s kusom histórie je presne ten typ zážitku, ktorý z víkendu spraví niečo viac. Ak sa ti tento typ na lyžovačku páčil, ulož si video, aby sa k nemu vedel vrátiť a sledujme pre ďalšie tipy. Môj zľavový kód táto máte 10 ti dá 10% zľavu na spomínané hotely a nájdeš ho aj v popise videa. Ďakujem, že si to dopozeral až sem, vidíme sa pri ďalšom videu a čaute milí diváci.